Myslím si, že dobrou správou pre Slovensko je to, že spravodajcom bol Alexander Vondra z Českej republiky, ktorý sa naozaj postaral o to, aby ten návrh, ktorý vyšiel z komisie, bol tak okresaný, aby neohrozovali peňaženky občanov a náš priemysel, automobilový priemysel, ktorý je veľmi dôležitý aj pre hospodárstvo na Slovensku. Práve v súvislosti so zlým rozhodnutím zákazu spaľovacích motorov od roku 2030, ktorý sme prijali dávno, ktorý je veľmi kontroverzný a ktorý som aj ja osobne veľmi kritizovala a snažím sa o to, aby sme prehodnotili toto rozhodnutie a zmenili ho. Takže pán Vondra práve aj týmto argumentoval, že sme spravili takéto rozhodnutie, ktoré má veľmi negatívny dopad na automobilový priemysel a snažil sa nejakým spôsobom prenastaviť tie pravidlá tak, aby boli aj prospešné pre životné prostredie, ale samozrejme nejakým spôsobom neohrozovali automobilový priemysel ako taký. Ten pôvodný návrh bol tak dramaticky, že prepočet expertný znamenal to, že pre osobné, malé osobné auta by sa ich cena zvýšila až o 2000 eur na auto, čo je absolútne neakceptovateľné práve v súvislosti napríklad, keď vidíme, že náš trh zaplavujú čínske lacné auta, ktoré sú dotované čínskou komunistickou stranou. Takže som veľmi rada, že spravodajcovi pánovi Vondrovi sa podarilo tento návrh tak okresať, že pre osobné auta a tú ako osobnú dopravu budú vlastne tie normy zachované na tej Euro 6, čo vlastne ani do dnešného dňa sme ešte ju nedosiahli, hoci by už mala byť naplnená, takže tam sa budeme snažiť ten cieľ, ktorý sme si už dávno stanovili, naplniť. A čo sa týka autobusovej dopravy a nákladnej dopravy, tam sa sprísnili nejakým spôsobom pravidla, ale tak, aby neohrozovalo túto dopravu ako takú. Ešte sa tam pridali aj ďalšie atribúty tej kontroly emisí z pohľadu brzd, z pohľadu oteru pneumatík a ďalej sa zaoberá táto legislatíva aj nosnosťou alebo teda výdržnosťou batérií, čo je tiež ďalšia vec, ktorá je veľmi dôležitá v tom automobilovom priemysle.